Volám sa Theo Kunštek a v rámci našej spoločnosti robíme jeden taký zážitok, ako je prevezenie sa na takýchto pitbajkoch. Tieto pitbajky sú kubatúry 140 a 160 cm kubických. Je to taký prvý krok možno do sveta motokrosu, aj keď je to v menšom, ale pre ľudí je to zasa dobrá príležitosť tým, že tá motorka je malá, pritom výkon má dostatočný na to, aby poskytla pekný zážitok a človek si zvykne na to, ako sa tá motorka správa v teréne. Tieto motorky, oni aj keď sú malé, tak sú určené aj dospelým ľuďom do váhy 110 kg. Keď idem prvýkrát na takéto motorky, som zvedavý, čo to dá. Uvidíme, dúfam, že si to užijem. Plynová rukoveď je tu na pravej strane, pridávaš plyn. Tu na pravá páčka je brzda, čiže buď pridávaš alebo brzdíš. Stlačíš spojku a nohou tú páčku posunieš hore. Vtedy máš jednotku. Tá páčka nikdy nepreskočí cez 2 stupne, čiže keď do nej len ťupneš, tak vždy skočí o 1 stupeň. Posledné úplne dole je neutrál, 1, 2, 3, 4 sú polohy hore. Vždycky pri radení treba stlačiť spojku. Vždycky, keď brzdíš, tak sa snažíš brzdiť súčasne aj predok, aj zadok. To je asi tak všetko na prvýkrát. Jazda bola super, ale z začiatku treba sa na to zvyknúť, to chvíľku trvá, keď človek zvykne na takú motorku a potom už keď človek sa do toho žije, už to je super potom. Trať bola trošku mokrá, tam sa to šmykalo ešte, ale potom úžasné. Ďakujem, uži si to.